Hoci Trnavský kraj je svojou rozlohou najmenším krajom na Slovensku, má množstvo zákutí, ktoré sa oplatí vidieť. Svojim návštevníkom ponúka neopakovateľné zážitky, na pohľad krásnu prírodu, nádherné historické stavby i všestranný priestor na oddych či športové a kultúrne vyžitie. Pozývame vás na malú prechádzku Trnavským krajom. Prirodzeným centrom regiónu je mesto Trnava. Vďaka množstvu kostolov a veží je prezývaná Malý Rím. O Trnave nielen historici vedia, že ako prvému mestu na Slovensku v roku 1238 udelil uhorský kráľ Belo IV. Privilégia kráľovského mesta. Kráľovský je aj veľký počet sakrálnych stavieb. Dominantou Trojičného námestia je mestská väža. Na gotickom základe ju postavil majster Jakub. Z výšky 57 metrov ponúka výhľad na mesto s takmer 30 kostolných veží. Z nich vyniká univerzitný katedrálny chrám svätého Jána Krstiteľa. Je prvou rannofeudálnou stavbou na Slovensku s dreveným hlavným oltárom. Popri ňom sa vyníma gotická bazilika svätého Mikuláša, ktorá je veľkým mariánskym pútnickým miestom. Na vzácny súbor univerzitných budov dozerá socha Jána Pavla II. Súčasťou Trojičného námestia je aj vhodne zvolené miesto na oddych v okolí mestskej fontány. Svieži vzhľad mu dáva aj nová výsadba, pri ktorej sa týči barokový stĺp Najsvätejšej Trojice. Na západnej strane námestia zaujme empírová budova divadla Jána Palárika, jedna z najstarších budov Slovenska, ktorú postavili v Uhorsku ako 6. v poradí. Trojičné námestie a zrekonštruovanú pešiu zónu s modernými prvkami lemujú renesančné meštiacké domy. Ich veľký počet, ako aj zachovaná dĺžka mestského opevnenia s baštami, je európskym unikátom. Kto chce poznať kus histórie, nech navštívi Trnavu. Výskyt liečivých minerálnych vôd vytvoril priestor aj na rozvoj kúpeľného turizmu v Trnavskom kraji. Prívlastkom svetoznáme sa môžu píšiť slovenské liečebné kúpele Piešťany. Pramení tu 10 prírodných vôd s teplotou pri pramení 67 až 69 stupňov Celzia. Termálna voda vyviera z hĺbky 2000 metrov a vynáša energiu z zemskej magmy. Liečivé je aj sírne bahno, ktoré patrí medzi najkvalitnejšie na svete a vzniká dlhodobým procesom zretia z biotopu mŕtvého ramena rieky Váh. V kúpeľoch liečia najmä choroby pohybového ústrojenstva. Kto pije liečivú vodu a natiera sa bahnom, iste bude môcť napodobniť slávnu sochu Lámača Barly, symbol kúpeľníctva v Piešťanoch. Kúpeľný ostrov je oázou pokoja a relaxu, ale ponúka tiež množstvo príležitostí pre športové aktivity. Ponuku na voľný čas doplňa bohatý kultúrny program spoločenského centra. Priamo na ostrove sa nachádzajú 2- až 5-hviezdičkové kúpeľné hotely s vlastným rehabilitačným centrom. Prekrásny kúpeľný park je ideálny na prechádzky a množstvo kaviarní a reštaurácií. Milovníci pešej turistiky si prídu na svoje najmä v Malých Karpatoch. Množstvo značkovaných turistických trás ich zavedie do rekreačných stredisk, ale aj k zrúcaninám hradov. Jedna z najväčších turistických atrakcií je mohutný Smolenický zámok, ktorý pochádza zo 14. storočia. Pôvodne bol strážnym hradom. Od roku 1777 ho vlastnili Palfiovci. V súčasnosti je sídlom Slovenskej akadémie vied. V zámku sa preto často konajú vedecké konferencie z celého sveta. Pre svoju majestátnosť a umiestnenie v malebnom prostredí Podhoria je častým miestom fotenia a nakrúcania novomanželov. Smolenickému zámku dominuje mohutná väža s vyhliadkovou terasou. Strmé strechy, veže, opevnené nádvorie s kaplnkou a baštami a upravená zeleň vytvárajú osobité čaro rozprávkových predstáv. Romantický výhľad zámku zvýrazňuje aj okolitý prírodno-krajinský park, ktorý prechádza do hustého lesa. Toto nádherné prostredie zámku chytí za srdce každého návštevníka. Na juhu kraja sa čoraz väčšej obľube tešia kúpaliská a akvaparky. Jedným z nich je Termálcentrum Galandia.
Akvapark vyrástol v meste Galanta a je súčasťou športových možností mesta. Centrom termálneho komplexu je hlavný objekt s bazénovou halou so 4 vnútornými bazénmi s celkovou rozlohou 513 m². Návštevníci si môžu príjemne oddychnúť v relaxačných bazénoch s teplotou vody od 28 až do 36 stupňov Celzia. Pre deti sú k dispozícii detské bazény a tobogán. Vo vonkajšej časti areálu si návštevníci môžu zaplávať v 25-metrovom plaveckom bazéne alebo oddychnúť vo vonkajšom relaxačnom bazéne. Pre aktívny pohyb slúži okrem bazénov ihrisko na plážový volejbal a ihrisko s mnohými atrakciami pre deti ako trampolína, detská lezecká dráha alebo šmykľavky. Akvapark je vďaka krytej časti otvorený celoročne. Je určený pre všetky vekové kategórie, ale najmä pre rodiny s deťmi. Fanúšikovia rýchlej jazdy si prídu na svoje na pretekárskom okruhu v Orechovej Potôni v blízkosti mesta Dunajská Streda. Automotodrom Slovakia Ring je výcvikové zariadenie pre motoristov, ktoré prináša jedinečnú šancu zdokonaliť svoje vodičské schopnosti, vyskúšať si rýchlu jazdu alebo si jednoducho vychutnať radosť zo slobody za volantom. Okruh ponúka 12 rôznych tratí s dĺžkou takmer 6 kilometrov. Autorom projektu je skúsený rakúsky architekt Hans Roth, ktorý je tiež autorom viacerých obdobných projektov na území Rakúska a Maďarska. Parametre okruhu Slovakia Ring ho radia medzi najdlhšie a najzaujímavejšie cestné okruhy v Európe. Toto univerzálne a profesionálne motoristické zariadenie je jediným svojho druhu nielen na území kraja, ale i v Slovenskej republike. Vďaka svojmu komplexnému riešeniu a modernému prevedeniu je projekt Slovakia Ring taktiež atraktívnym miestom pre domáce i zahraničné motoristické podujatia prestížneho charakteru. Čoraz obľúbenejším oddychovým športom v Trnavskom kraji sa stáva golf. V panenskej prírode v blízkosti mesta Senica sa zrodil prvotriedny projekt 36-jamkového golfového ihriska svetových rozmerov Golf Residence Senica. Rozprestiera sa na ploche 217 hektárov. Každého návštevníka golfového ihriska prekvapí obrovská rozľahlosť, krása a sviežosť celého areálu. Je vhodné pre hráčov všetkých úrovní, nielen pre profesionálov. Má dve 18-jamkové ihriská. Jedno z nich je vytvorené podľa amerického štýlu s najdlhšou 716-metrovou jamkou v Európe. Druhé má európsky štýl a podobá sa na golfové ihriská z okolia Paríža. V zelenej oáze okrem golfového ihriska bolo vybudované aj 24-hektárové veľké jazero s priľahlými krásnymi plážami a komfortnými rekreačnými výlkami. Neopakovateľnou scenériou areálu a rozmanitosťou aktivít sa golfový rezort stáva protipólom unavujúcej dynamiky života. Je skutočným rajom pre aktívnych hráčov golfu a pre členov ich rodín, priateľov a všetkých, ktorí radi vyznávajú aktívny a zdravý životný štýl. Severozápadne od Skalice tvorí hranicu s Českou republikou 60-kilometrový Baťov kanál. Súčasťou je výhliadková väža. Tu začínajú a končia plavby výletných lodí. Navštíviť by ho mal každý, kto túži byť kapitánom na lodi aj bez príslušných skúšok. Stačí, keď kormidelník absolvuje asi 5-minútový kurz a môže sa vydať na vodné dobrodružstvo. Je to výborný spôsob relaxu pre náročných i menej náročných, pre rodiny i pre jednotlivcov. Pozývame vás na pekný a netradičný výlet loďou spolu s priateľmi alebo si príďte odpočinúť do prístavu ďaleko od hluku mesta. Baťov kanál je tu dnes pre vás k dispozícii s nespočetným množstvom dobrodružstiev a zážitkov, ktoré na ňom môžete zažiť. Ostaneme ešte na Záhorí, kde si na svoje prídu aj milovníci koní. Pozývame vás na unikátny hospodársky objekt z obdobia baroka, cisársky a kráľovský žrebčín v Kopčanoch. Stavba patrila rodu Lotrinských a pochádza ešte z čias panovania Márie Terézie. Žrebčinec s názvom Štít a jeho priľahlé lúky a lesy sa stávali miestom poľovačiek pre cisársku rodinu. Po rokoch bol objekt schátraný, no niekoľkoročné snahy o jeho záchranu a aktivity na jeho revitalizáciu padli na úrodnú pôdu.
Dnes je historický tereziánsky Žrebčín vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a v jeho areáli môže verejnosť využívať ponuku jazdeckej školy. Má pieskové jazdierne, krytú halu, kompletný skokový materiál a rozsiahle výbehy. Budova Žrebčína je dnes z menšej časti zrekonštruovaná. Okrem samotnej obnovy chovu koní bolo v kaplnke na prízemí zriadené múzeum. To je venované predovšetkým dejinám Kopčian a archeologickému výskumu v obci. Žrebčín v Kopčanoch ponúka pre milovníkov koní perspektívu športového a rekreačného vyžitia a je významným stimulom rozvoja cestovného ruchu a cezhraničnej spolupráce. Trnavský kraj je krajom s bohatou poľovníckou tradíciou, s nesmiernou kultúrnou a historickou hodnotou. Práca poľovníka je zodpovedná, rôznorodá a celoročná. Hlavná poľovačka prebieha na jeseň a v zime za účelom regulácie a ochrany lovnej zvery. Cez leto je povolený individuálny odstrel určitého počtu divých zvierat. Poľovníci sa okrem samotného lovu starajú o lesnú zver, vykonávajú opravy posedov, krmidiel a napájadiel. Samozrejmosťou je zakrmovanie lesných zvierat. Poľovníctvo je fenomén pretrvávajúci tisícročia, v súčasnosti rozhodujúcim predpokladom existencie zdravého vývoja populácie všetkých druhov zveri. Patronom poľovníkov je svätý Hubert a preto sa k nemu viažu početné tradičné poľovnícke slávnosti a výstavy v regiónoch Trnavského kraja. Poľovníci na nich predvádzajú svoje získané trofeje, rôzne špeciality z diviny, tiež svojich najvernejších pomocníkov, poľovné plemená psov a krásne pernaté dravce. Na poľovných slávnostiach nechýbajú trubači a ukážky vábenia zvery. Trnavský kraj je bohatý na množstvo poľovných revírov, čo umožňuje poľovníctvo ďalej moderne rozvíjať a jeho tradície zachovávať aj pre budúce generácie. Rozmanitosť kraja je dostatočným lákadlom pre domácich aj zahraničných návštevníkov. Veríme, že aj vás táto prechádzka presvedčila, že región Trnavského kraja má neopakovateľné čaro a veľký potenciál pre poznávanie.